Čaute, dnes sa nachádzame niekde hlboko v lesoch Podpolania. V dnešnom videu vám ukážeme jeden zabudnutý domček uprostred ničoho. Podľa vecí, čo sme našli vnútri, majitelia pravdepodobne zomreli. Dedičov buď nemali, alebo viac pravdepodobne sa o tento dom proste len dedičia nestarajú, pretože je uprostred ničoho, ako som už povedal. Dovnútra sa dostať cez vykopnuté dvere, nachádza sa takáto akej predsieň a schody dolu. Síce už tu nie sú žiadne káble, ale elektroinštalácia ako taká ešte nie je úplne zničená. Všetky komponenty elektrickej skrinke sú stále na mieste. Za rozbitými dverami sa nachádza takáto spálňa a uprostred chodby sa nachádza kuchynský kredenec, dosť zvláštne umiestnenie. Na konci chodby sa nachádza špajza plná všelijakých vecí, hlavne technických, ale sú tu aj nejaké zavaraniny. Taktiež je tu veľmi stará fľaška od Sprite'u. V ďalšej izbe sa zase nachádzajú takéto malé prenosné kachle. V tej časti domu to vyzerá, že tu už niekto poriadne prehľadal. Rovnako to vyzerá v ďalšej spálni, kde sú rozhádzané oblečenia zo skriň. Kľúče avšak nie sú od domu, pretože vykopnuté dvere sú stále zamknuté. My sa teraz presúvame na spodné poschodie, to je podľa mňa o dosť zaujímavejšie. Ako prvý tu máme takýto krásny štrikovaný obraz. V ďalšej malinkej miestnosti pod schodami bol takýto záchod oblepený kalendármi a plagátmi. Kalendáre sú na rok 2004, vtedy asi dom opustili. Prízemie zatiaľ vyzerá o dosť krajšie, aj útulnejšie. Hneď v prvej miestnosti, do ktorej sme vkročili, nechali strašne veľa osobných vecí. Starý sekretár plný spomienok a pohárov taktiež. V šuflíku je pokrčený služobný príkaz od SSE adresovaný nejakej pani Anne. Možno to bola posledná obyvateľka domu. Príkaz je z roku 2012. V ďalšom šuflíku sa nachádzajú rôzne krajčírske potreby a aj furantoin. Tento liek sa používa na liečenie rôznych akútnych problémov močových ciest. Ďalší nález bol celkom nepríjemný. Umelé zuby v pohári. Takéto veci sa nenechávajú, keď sa dom opúšťa len tak. Čiže majiteľ alebo majiteľka zomrela tu v tomto dome. Asi patrili pani, ktorú som vám na fotke pred chvíľou ukázal. Toto vyzerá ako stará vkladná knižka. Kedy sa také naposledy používali? No ďalšia fotka dieťaťa, asi vnuka. Teraz vchádzame do najzvláštnejšej miestnosti v celom dome. Je tu vaňa, kuchynské spotrebiče, korenia a ešte je tu taký malý stolík s umelými rastlinami. Na stene sú ešte obrázky Ježiša a Panny Márie a tieto staré hodiny. Zaujímalo by ma, či tieto kvetiny takto nechal nejaký fotograf, alebo tu takto ostalo po posledných ľuďoch v tomto dome. Ale tu sa moc vecami nehýbalo, hlavne v tejto časti domu, čiže je možné, že to tu je pôvodne. Ďalší pekne ešte zachovali obraz chalúbky, tento raz už nie je vyšívaný. Na konci sa znovu nachádza špajza, ale toto vyzerá skôr ako sklad kuchynských potrieb. Červotoč už musel byť poriadne hladný, že napadol aj drevené varešky. Dovie, ako sa sem dostal dovnútra do budovy. Musel sa sem dostať už veľmi dávno.
Ďalšia ozdoba s kresťanským motívom. Poslední obyvatelia tu boli určite kresťania. V spodnej časti domu som našiel minimálne 10 kresťanských alebo nejakých svätých obrázkov. Na botníku, v ktorom sú stále topánky, sú aj takéto staré nárade zo záhrady. Dvere na dvor sú taktiež stále zamknuté, čiže späť pôjdem, ako som sem aj došiel. Na pozemku je ešte takáto stará spadnutá stodola. Dobre, tak ja dúfam, že sa vám video z tejto opustenej samoty páčilo a vidíme sa aj na budúce na ďalšom zaujímavom opustenom mieste. A nezabudnite na like, odber, komentujte a kľudne aj zdieľajte. A čaute.